Jednej sa podarilo uniknúť. Volaj 911! Ale ďalším... Je bystrý. Má to premyslené. Boli zavraždené za posledné 3 roky a podľa všetkého to boli prostitútky. Ide stále o život. Si v bezpečí. Už ti nikto neublíži. Ale čo moja sestra? Povedz, čo sa stalo. A začni od tej agentúry. 9 žien z inzerátov sedí s 9 ukrajinskými vízami. FBI. V útorok o 21:40 na Jojke.